Dovolte mi, aby som vám postupne predstavil. Pozerám, vyzerajú ako jeden. A ideme na to. Štartovné číslo 6. Pán Jedrášek, máme slovo. Štartovné číslo 9. Tomáš Gácik, Prešov. Štartovné číslo 12. Peter Sabaka, Liptovský Mikuláš, trenér Hečko. Štartovné číslo 17. Matúš Tuch, Univerzál Prešov. Zajímavý, trénerom je vynikajúca reprezentantka Závadzka. Štartovné číslo 5. Reprezentant Slovenska, vynikajúca pripravený. Štartovné číslo 18, poradí 5, je Andrej Valka Vinohradský. Štartovné číslo 20, Tomáš Tabačiar Žilina. Trénerom na Slovenska. A štartovné číslo 25, Tomáš Smrek Starohrubňa. Odovzdávam slovo Vodivému rozhodcovi Janu Tabernausovi. Takže pretekári, snažte sa zaujímať základný postoj. Sa potom, aby ste lepšie videli. Pretekári vpravo bok. Pravo bok. Pretekári sa prezentujú v radoch. Pravo bok. Držíme chvíľu v základnom postavení. Získava u rozhodcov, kde prezentuje kompletný svalový rozvoj. Rozhodcovia poradia času 1. Dvojitý biceps